Ahojte, moje meno je Paula a rada by som vám predstavila s Vierkou našu najlepšiu prácu a najlepšieho zamestnávateľa na celej Zemeguli, a to je práca v organizácii Človek v ohrození. Je to práca v neziskovom sektore. Dovoľte, aby som vám predstavila všeobecnú časť, kde všade sa človek v ohrození nachádza. Človek v ohrození tvorí 5 komunitných centier, a to je Plavecký štvrtok, Rožkovce, Kojatice, Petrovaný, Sveržov, a potom tu máme ukrajinskú časť, ktorá sa nachádza v Prešovskom kraji, Košickom, Žilinskom, Banskobystrickom. To sme my, to je náš tím PSI, čiže Program sociálnej integrácie. Je nás veľa a stále nás pribúda viac a viac. Takéto stretnutia, kde sa stretávame naživo a nie cez Teams, sú pre nás veľmi výnimočné a možno aj preto sa tam všetci takto usmievame, pretože dokopy vždy vyriešime veľa problémov. Na mape môžete vidieť, ako je Slovensko maličké oproti Ukrajine. Teda som tu za ukrajinskú časť, aby ste vedeli. A tieto šipky ukazujú nám smer pomoci, ktorú my ako Slovensko dávame Ukrajine. Len také jedno číslo. Minulého roku 2022 sme pomohli 150,000 ľuďom, odincom z Ukrajiny. Všade, vo všetkých zariadeniach, kde sa nachádza človek v ohrození, tak sa vytvárajú takéto detské kutiky. Tento konkrétne je z internátu z Bardejovej, kde pôsobíme. A do tejto miestnosti sa nám podarilo, neviem akým spôsobom, ale nasúkať 50 detí. Táto fotografia je veľmi taká pamätná a mám ju veľmi rada, pretože ukazuje, ako sme sa vrátili z akvaparku Svidník. Pre mnohých ľudí to bolo prvé stretnutie s akvaparkom a hlavne si pozrite toho pána na invalidnom vozíku. Celá táto partia a ešte mnoho iných ľudí, ktorí sa nechceli fotiť, orodovali len, aby prišiel. Keďže naši odidenci bývajú asi tak 2-3 hodiny autom pri mori, tak akékoľvek takéto pohľady na možno zrúcaniny, prepáčte, alebo hrady, zámky, hory sú pre nich fascinujúce, výnimočné a neskutočným spôsobom si ich tu naužívajú. Táto fotografia pochádza z Bašty. To bol špeciálny večer venovaný Tarasovi Ševčenkovi. Je to veľmi uznávaný poet na Ukrajine a bol výnimočný v tom, že tento večer si žienky organizovali úplne sami. To znamená, že recitovali sa ukrajinské básne, piesne a jedlo. Bez sieťovania a získavania nových kontaktov by sme našu prácu nevedeli efektívne robiť. Preto je to pre nás veľmi dôležité a venujeme tomu neskutočne veľa času a veľmi rada by som predala slovo Vierke zo Sveržovského tímu, ktorá sa vám predstaví. Ahojte. Ide mikrofón? Ja vám predstavím komunitné centrum Sveržov. Čo vlastne komunitné centrum je? Je to priestor, kde sa stretávajú ľudia vysokí, nízky, tuční, chudí, tmaví, svetlí, oranžoví, proste hociakí ľudia, ktorí majú chuť sa stretávať a tvoriť niečo zmysluplné. Toto je náš tím v súčasnosti. Fungujeme od roku 2009 s tým, že patríme medzi najstaršie komunitné centrum na Slovensku. Zľava je Anka, Marian, Jarka, ja. Spája nás práca a taktiež aj dobré jedlo. Zamrievame sa na prepájanie majority s minoritou, potom podporujeme samostatnosť klientov, taktiež robíme kariérové poradenstvo, predprimárne vzdelávanie a biblické aktivity, ktoré sú pre našu komunitu naozaj veľmi veľkým prínosom. Toto je naša komunitná rada, ktorá je, dá sa povedať, že dôležitým nástrojom komunitnej práce. Snažíme sa vťahovať aktívnych ľudí do procesu, aby dokázali samostatne riešiť svoje problémy a potreby. Vo sveržovskej komunite máme vlastne žienky aktívne, ktoré sa snažia, ako by som povedala, áno, to je fotka vlastne z tábora, že vlastne oni pripravovali občerstvenie na tábor. Snažia sa o to, aby deti... OK, toto je tábor. Ďakujem. Veľmi dôležité je k tomu povedať, že
celý tábor si organizujú oni sami. Áno, kde riešia jedlo, kde spoločne trávia svoje chvíle a zároveň aj aktivity, ale vždy sú tam aj naši kolegovia, ako je Vierka. Áno, toto je naša dobrovoľníčka Evka, ktorá dobrovoľne daruje krm. Vidno, že sa usmieva a vidí, že robí niečo dobré. Nikdy nevieme vlastne, kedy krv budeme potrebovať aj my, keď si takto zoberieme. Snažíme sa vlastne aj takúto osvetu robiť u nás v komunite. Taktiež zveľaďujeme okolie komunity s tým, že si vysadzajú kvety do okien, alebo dajme tomu sa starajú o komunitnú záhradku, kde sa starajú o čučoriedky, viničky a takto. A snažíme sa aj triediť odpad, čo by som chcela povedať, že to je taký beh na dlhé trate vlastne majoritnej spoločnosti, nie to ešte v rómskej komunite, keď si tak zoberieme, že snažíme sa aj túto osvetu robiť. Túto fotku mám ináč veľmi rada, to je naša Sabinka, v pozadí je náš krásny busov a na rukách, ak si všimnete, má rukavice. V tom čase sme vlastne likvidovali čiernu skládku v komunite, ktorá neviem z akého dôvodu sa tam vyskytla. A čo by som chcela povedať, teraz bude nasledovať ďalšia fotka, a to je predprimárne vzdelávanie, ktoré naozaj ja vidím ako fakt, že veľký zmysel pracovať takto s ľuďmi, s tým, že snažíme sa vťahovať, akože posúvať deti, ale zároveň taktiež aj matky. S tým, že by deti nenastúpili do školy s handicapom, ktorý už nedoženú. Taktiež kariérové poradenstvo, to je ďalšia vec, kedy sa snažíme motivovať deti k tomu, aby nekončili štúdium len základnou školou 9. ročníkom, ale že by išli študovať ďalej na stredné školy a takto. A taktiež si pozývame inšpiratívnych ľudí k nám do centra, aby ich motivovali k tomu. Toto sú naši dobrovoľníci, ktorí nám pomáhajú, aby sme boli stále lepšími, keď si tak zoberieme. A ktorých v zásade by sme aj chceli poprosiť, ak by ste niekto chceli dobrovoľničiť človeku v ohrození. Veľmi vás potrebujeme a príďte k nám.